hľadať obol. No jasné, ona áno. To bolo super, ste zobaka išlo do ruky. Ha, no, díky. Čo drahá? No, trošku. Ja pohľadám, vôbec tam není, veď pohľadám. Rozpetiel ma, koľko rozpetiel sa? Mám čas čítať drahá. Koľko si mi povie, že mám to napísané, ja mám čas čítať. My sa na vás pozrieme. Jeden si deň spíš do vodovej nechytajú, lebo to je to, čo to je.